Ja som Luc a tento rok je 20. výročie seriálu Hannah Montana a 24. marca nás čaká dokonca na Disney obrovský reunión, na ktorý sa inak veľmi teším. A tak som sa vrátila trošku do detstva, do mojej Hannah Montana éry a pripravila som 20 faktov o Hannah Montane, ktoré som sama nevedela. Na casting prišlo viac než 1000 dievčat. Disney totiž nehľadalo len obyčajnú herečku, hľadalo človeka, ktorý by zvládol sklbiť rolu sitcomu s hudobnou kariérou a teda hľadali človeka, ktorý by vedel spievať, hrať a taktiež by pôsobil autenticky pre tínedžerské publikum. Takáto kombinácia bola pomerne vzácna a preto tento casting trval niekoľko mesiacov a bol masívny. Keď prišla Miley Cyrus na casting, mala vtedy len 11 rokov a pôvodne sa nehlásila na hlavnú úlohu, ale uchádzala sa o rolu Lily, jej najlepšej kamarátky. And I know her birthday isn't 2 months, but last year we forgot her 9th, and so 9 was like never official. Keď už ale bola na tom castingu, tak produkcia chcela vidieť aj pár riadkov z role Hannah Montany a vtedy sa jej Miley veľmi páčila. Ale aj napriek tomu, že sa producentom jej výkon páčil, zhodnotili, že 11-ročná Miley bola na rolu Hannah Montany príliš mladá, pretože Hannah Montanu chceli v seriáli zobraziť ako 15-ročnú popovú hviezdu a na to sa jej Miley úplne nehodila. Disney tak pokračovalo v castingoch, hľadalo ďalších nejakých vhodných vhodné adeptky na celé obsadenie seriálu, ale bohužiaľ nejako sa im nedarilo nájsť úplne to práve obsadenie Hannah Montany, nevedeli nájsť tú proste Hannu, ktorá by tam úplne sadla. Po 6 mesiacoch sa teda mali k Miley vrátiť. Na nejakých fanúšikovských fórach som aj objavila informáciu, že vlastne otec Miley Cyrus mal neustále posielať ďalšie nahrávky s čítaním rôznych textov zo seriálu práve tej produkcii, pretože o tú rolu mal pre svoju dceru veľký záujem, ale nie je to potvrdená informácia. A tak sa Miley o pol roka znova vracia na casting. Can't help it, it's Jackson's birthday and we're having a party, and I mean, wait a minute. Produkcii sa páči dokonca o niečo viac. Ako 12-ročná teda získava rolu Hannah Montany a v podstate aj kvôli tomu, že prijali mladšiu herečku, tak ten seriál a scenár potom trošku upravovali, aby to viac sedelo teda na Miley. Medzi finalistkami bola aj Taylor Momsen, ktorú možno poznáš z filmu Grinch. A rozhodnutie o obsadenie Hannah Montany, teda produkcia tvrdí, že bolo náročné, pretože mali kvalitnú top 3, ale Disney sa nakoniec rozhodlo pre Miley a to najmä preto, že jej hudobný prejav pôsobil najprirodzenejšie. Billy Ray Cyrus, a teda reálny otec Miley Cyrus, má aj sám rolu v seriáli Hannah Montana, sám tam hrá jej otca. Pôvodne však ale o túto rolu v seriáli nestal. Podľa zákulisných informácií producenti spolu s jeho manželkou Tish Cyrus podporovali myšlienku, aby rolu prijal a dôvod mal byť jednoduchý, chceli sa vlastne tak tým vyhnúť nejakému veľkému odlúčeniu, aby neboli na opačných stranách krajiny a teda keď už by natáčal Billy Ray Cyrus Miley Cyrus v Los Angeles, tak by sa za nimi vlastne presťahovala aj celá rodina a všetci by spolu boli v LA. Účasť Billyho na projekte mala teda pomôcť udržať rodinu pohromade počas celej produkcie. Billy Ray Cyrus nakoniec súhlasil a rolu prijal a bolo to veľmi dobré rozhodnutie, pretože ich prirodzená chémia a ich prirodzená dynamika sa odzobrazila aj v seriáli a veľmi dobre to tam zapadá. Jeho prítomnosť mal aj praktický efekt, nakoľko detské herečky alebo detské hviezdy, detskí herci sú veľmi zraniteľní na placi a už vlastne máme aj skúsenosť, že v minulosti sa deťom stávali zlé veci počas ich hereckej kariéry a práve jej otec bol počas každého natáčania s ňou a mohol tak robiť akoby taký dozor, dohľad a mal tak istotu, že je v dobrých rukách a že je v poriadku. Postava v Hannah Montane sa pôvodne mala vraj volať Chloe Stewart, nie Miley Stewart, ale povráva sa na rôznych fanúšikovských fórach, že ju premenovali z Chloe na Miley kvôli tomu, že práve jej otec sa pri rôznych natáčaniach veľmi veľakrát mýlil a neoslovoval ju Chloe, ale Miley, pretože to už mal tak veľmi intenzívne naučené, ale teda nie sú to potvrdené informácie. Seriál sa pôvodne vyvíjal ako možný spin-off k seriálu That's So Raven, ktorý bol v rokoch 2003 až 2007 jedným z najväčších hitov Disney Channel. Keď sa však začal rozvíjať koncept dievčaťa s dvojitým životom, ktoré je zároveň obyčajnou študentkou aj popovou hviezdou, tvorcovia si uvedomili, že tento nápad má dostatočne silný potenciál fungovať samostatne, oddelili úplne celú túto story od That's So Raven. Koncept dvojitého života bol strategicky premyslený. Tento model umožnil divákom stotožniť sa s postavou Hannah Montany s každennými problémami bežnej tínedžerky a zároveň im umožňoval aj snívať o výnimočnosti, úspechu a uznaní a strategicky to bolo
silné aj preto, že seriál tak oslovoval dve potreby naraz, a to teda potrebu patriť a potrebu byť jedinečný. 24. marca 2006 sa to všetko zlomilo a odpremierovala vlastne prvá epizóda seriálu Hannah Montana na Disney. A prvá epizóda mala 5,4 milióna sledovateľov, čo bolo vlastne na Disney obrovský úspech v tom čase. A vedenie stanice si v tom momente uvedomilo, že nemá v rukách len ďalší tínedžerský sitcom, ale projekt s potenciálom prerásť aj televízne hranice. Seriál, ktorý mal byť vlastne iba ďalšou Disney show, sa pomaličky stával globálnym fenoménom. Na rôznych fanúšikovských fórach je aj informácia, že song The Best of Both Worlds nebol úplne prvým nápadom na celkový soundtrack a úvodný song, ale mal to byť vraj song Other Side of Me. Nakoniec sa však rozhodli pre song The Best of Both Worlds, pretože ten song bol priamočiarejší, chytľavejší a v podstate okamžite vysvetľoval podstatu seriálu a toto rozhodnutie sa ukázalo ako zásadné, pretože úvodná pieseň sa stala úplne ikonickou súčasťou celého seriálu. Paradoxom je, že zatiaľ čo sledovanosť rástla v miliónoch a show mala obrovský úspech, tak celkovo budget na obliekanie, aj keď to možno tak na prvú v seriáli nevyzerá, bol akože veľmi opatrný, až postupne ho zvyšovali a zo začiatku nakupovali všetky outfity Hannah Montany vo Forever 21. Skôr než sa ale pustíme do ďalších fun facts a kontroverzie s fotením, mi nezabudni dať odber. Je to pre mňa najväčšia forma podpory a budem ti zaň veľmi vďačná. A teraz späť k Hannah Montane. Dom, ktorý dnes mnohí spájajú s kalifornským snom a so seriálom Hannah Montana, má tiež akoby zaujímavý fun fact. Exteriér domu Stuartovcov v Malibu, ktorý symbolizoval taký idylický život medzi plážou a hudobnou kariérou, sa neskôr objavil aj v seriáli Big Little Lies. Pri seriáli to ale nezostalo a už po roku od premiéry sa Hannah Montana vydáva na hudobné turné. Lístky sa vypredávali neskutočne rýchlo a bolo takmer nemožné ich zohnať a ak ich ľudia chceli zohnať, tak väčšinou na nejakých reselových stránkach alebo nejako z druhej ruky a tam už tie lístky boli častokrát dvojnásobne, trojnásobne aj niekoľkonásobne drahšie. Hannah Montana The Movie zarobil približne $155 miliónov a mal taký zrelší tón a ukazoval návrat k rodinným hodnotám a celkovo cieľom bolo udržať fanúšikov, ktorí medzi tým dospievali. Herec Mitchell Musso si po prvej sérii nechal prepichnúť uši a nakoľko Disney veľmi sleduje celkový obraz a image svojich hercov, musel si tento herec nechať naraz vlasy, aby si tento piercing v ušiach zakryl. Nakoniec tie prepichnuté uši už vidíme, ale vidíme to teda až v poslednej sérii. Takmer v každej epizóde je referencia na nejaký obrovský hudobný hit. Napríklad Oops, I Meddled Again, čo je referencia na Britney Oops, I Did It Again, alebo Smells Like Teen Sellout je referencia na Smells Like Teen Spirit od Nirvány. Tým vraj seriál komunikoval s rodičmi aj so starším publikom. V roku 2008 vypukla okolo Miley Cyrus veľká mediálna kauza po tom, čo Vanity Fair zverejnilo fotky z ich fotenia. Na fotkách mala vtedy 15-ročná hviezda seriálu Hannah Montana odhalený chrbát a bola zahalená len saténovou plachtou. Fotografie nafotila renomovaná fotografka Annie Leibovitz a kontroverzia vznikla najmä kvôli jej veku a faktu, že Miley bola v tom čase považovaná skôr za vzor pre deti vo veku približne 6 až 14 rokov a keďže Hannah Montana bola jednou z najziskovejších značiek Disney, išlo nielen o osobnú, ale aj o reputačnú krízu. Disney reagovalo a verejne sa od fotiek dištancovalo, pričom naznačilo, že situácia bola vytvorená spôsobom, ktorý mal 15-ročnú Miley využiť na predaj magazínu a samotná Miley vydala vyhlásenie, v ktorom priznala, že sa cíti byť zahambená a že fotenie malo byť prezentované ako umelecké, no síce výsledok ju prekvapil. Zároveň sa aj Miley ospravedlnila fanúšikom. Vanity Fair sa ale bránilo tým, že fotenie prebiehalo za prítomnosti rodičov a že všetci na mieste videli výsledné zábery, tvrdili, že portrét bol vnímaný ako prirodzený a umelecký a celá táto situácia vlastne ukazovala také napätie medzi rodinným imidžom Disney hviezdy a nejakým tínedžerským dospievaním pod drobnohľadom médií. Z celého tohto fotenia sa stala v podstate aj veľká mediálna kauza kvôli tomu, že Disney veľmi kontrolovalo imidž Miley Cyrus. Období, keď bola vlastne vysielaná Hannah Montana a zažívala najväčší pík, tak Disney nepovažovalo Miley len za herečku, ale ako tvár rodinnej značky, ktorá má obrovskú hodnotu. Keď je totiž seriál alebo nejaký projekt určený pre deti a rodičov, najväčšie riziko je reputácia a preto sa často v praxi riešilo, aby Miley bola najmä family friendly. Veľmi intenzívne sa kontrolovalo jej PR, rozhodovalo sa a kontrolovalo sa, aké rozhovory dáva, ako odpoveda na otázky, čo nosí na verejných akciách, aký tón má jej komunikácia
komunikácia a cieľom bolo vlastne, aby sa jej reálny obraz a to, ako reálne vystupuje, najmenej bylo s tým, aká je vlastne Hannah Montana zobrazená v seriáli. Čo vlastne na konci dňa len núti toho herca do toho, aby bol non-stop v roli, non-stop hral. A keďže Hannah Montana bola masívne marketingovo napojená aj na hudbu a produkty, každý väčší výkyv mimo seriálu sa automaticky stal problémom aj pre značku. Tento tlak neskôr Miley aj opisovala ako veľmi taký zväzujúci a najmä v období, kedy ona vlastne bola tínedžerka, máš celkovo skôr v tom období takú prirodzenú potrebu posúvať hranice a skúšať a možno byť drzejší a odvážnejší a to práve pod drobnohľadom médií a v nejakých hraniciach Disney Family Friendly značky nebolo úplne možné. Okrem toho teda, že bola pod intenzívnou PR kontrolou, pracovala aj v extrémnych podmienkach. Ono je možno ľahké povedať, že veď len hrala, veď len natáčala, no v realite ona sa stala akoby takmer produktom Disney, ktorý z nej spravil akoby že veľkú časť svojho priemyslu. A tak cez týždeň natáčala sitcom, bola dlhé hodiny v štúdiu, musela sa učiť scenáre, chodila na skúšky, popri tom nahrávala aj novú hudbu a chodila aj na hudobné turné. A práve z toho potom vzniká taký ten známy paradox Disney hviezd. Navonok vidíme úspech, energiu, ale vo vnútri je intenzívna únava, tlak a pocit, že v podstate celá ich identita je jeden produkt. 24. marca, teda presne 20 rokov potom, čo sa na obrazovkách Disney prvýkrát objavila Hannah Montana s jej blondevou parochňou a songom Best of Both Worlds, ktorý je proste ikonický. Sa dočkáme špeciálu na Disney+. Ja osobne som dúfala, že to bude možno nejaký nový film, možno nejaká extra epizóda. Vyzerá to skôr, že to bude niečo ako reunión priateľov, že to bude nejaký veľký rozhovor, ktorý bude viesť Alex Cooper z podcastu Call Her Daddy a že to bude celé skôr také retrospektívne, že sa vlastne pozrú na celú tú éru Hannah Montany ako celok. A mali by sme sa dočkať teda nejakého špeciálneho rozhovoru. Ja si to určite pozriem, ale trošku ma mrzí, že to nie je nejaká extra epizóda. Daj mi vedieť, či si aj ty Hannah Montana fanúšik a ktorá postava z seriálu bola tvoja úplne že najobľúbenejšia a ktorá ti extrémne liezla na nervy. Prípadne, ak máš nejaký extra fun fact, ktorý v tomto videu nezaznel, tak ho sem určite šupni do komentára. Budem sa na teba veľmi tešiť pri ďalšom videu a určite mi nezabudni dať odber a maj sa pekne.